Pani predsedajúca, vážené dámy, vážení páni, už sme všetci tu uťahaní z toho, ale ešte chvíľku asi budeme musieť vydržať. Do tejto kauzy som bol nechtiac namočený aj ja. A som neštandardný politik. Ale keď sa niečo udeje, nemám problém dojsť a veci vysvetliť. Nemusím nič skrývať, preto nemusím klamať. A keď sa udial tento problém, tak som prišiel, zvolal som tlačovku a doniesol som tie SMS-ky, tie správy a zverejnil som ich. Ja s tým nemám problém. A takto sa chovám aj v politickom živote. Proste keď niečo nemusíte skovávať, keď nemusíte tajiť, tak nemusíte klamať. Áno, tie správy neboli v poriadku, ale nebol som vtedy v politike. Z tých správ môžete jasne vidieť, že som nevedel, koľko má Simona rokov. A nevedel som, že je v nejakom resoce. Ale dobre, nebol som v politike, stalo sa. Podľa tých fotografií, ktoré Simona mala zverejnené na Facebooku, som mal predstavu a som bol presvedčený, že má 19-20 rokov. Z tohto pohľadu nemala tam napísané vek. Som neurobil chybu. Ale dnes si priznávam, že by som sa lepšie cítil, keby som tie správy neurobil. Keď som niekoho urazil, tým sa ospravedlňujem. Ale keďže nemusím si vymýšľať a klamať a môžem dojsť a povedať pravdu, tak niečo také podobné by som očakával aj od pána ministra, ktorý tu bohužiaľ nie je a mal by tu sedieť. Keď my tu všetci sedíme. Áno, my tu sedíme. Ja tu zase vidím len stoličky. A možno by som očakával od pána ministra, aby rovnako reagoval a povedal pravdu. Čo je za týmto celým? Máme tu kauzu čistého dňa. Jedno groteskné zariadenie, ktoré urputne chránia špičky Smeru. Pán minister sociálnych vecí, pán Richter, zriadi komisiu, ktorá je skutočne zložená zo slovutých odborníkov, ktorí posúdili toto zariadenie a doporučili pánovi ministrovi odňať licenciu. A čo spravil pán minister? No neodňal ju. A mal na to nárok, mal na to právo. Je minister. A ja sa pýtam, prečo to nespravil? Čo je za tým? Čo je za tým, keď vlastná komisia, ktorú on vytvoril, ktorú on k tomuto delegoval, neurobil to. Potom tu máme ďalšieho vysoko postaveného smeráka. Pravá ruka Roberta Fica, Erik Tomáš. Ten dokonca dáva konzultácie, ako komunikovať na úrade vlády. Proste on si tam pozve tých ľudí a na úrade vlády, ja nechcem veriť, že o tom premiér nevedel, on na úrade vlády dáva konzultácie. On dokonca tunák sa ide za to pobiť s pánom kolegom Baránikom. Robí tunák divadlá na balkóne. Nechá si posielať správy, číta falošné vyjadrenia, ktoré boli sfalšované, listy tu načíta apoštolské. Ja sa pýtam, čo je za tým? Ako chcete mi povedať, že takéto špičky Smeru chránia takéto groteskné zariadenie, ktoré porušilo snáď všetko, čo sa porušiť mohlo? Dokonca ešte aj prezident policajného zboru Gašpar to chráni. Jako? No normálne. Nehnevajte sa, keď zamestnanec resocializačného zariadenia má sex so 14-ročnou. Nie písať si sex so 14-ročnou. Zamestnanec. A nikoho neobvinia. No čuduj sa svete. Až keď tunak pani Bláhová spustí krik, tak generálny prokurátor to znova otvorí. A čo robila dovtedy polícia? To nevadilo? Sex na rozlúčku nikomu nevadí v tejto pléne, ale vadia vám moje SMS-ky, sa nehambíte. Farizeji, to vám nevadí? Keď budete vy vystupovať, môžete kričať vy. No a nakoniec, úplná čerešnička na torte, dneska som bol milo prekvapený
Sa mi nechcelo veriť vlastným očiam. Sám premiér prišiel bojovať za čistý deň. Nechápal som. Čo to musí byť, vážený? Čo za tým je? Sú vydieraní? Čo za tým môže byť? Myslíte, že boli tie deti zneužívané niekým iným? Sú nejaké videá? Alebo čo to môže byť, že ešte aj premiér dojde chrániť čistý deň? Čo to môže byť? Predviedol tu pán premiér hysterické divadlo, nehodné premiéra tejto krajiny. Ale na druhej strane ho chápem, lebo kôň, ktorý skapíňa, kope. A ten najviac kope. No a teraz si povedzme, aký je rozdiel teda medzi tými štandardnými politikmi a tými neštandardnými. Pozrite sa, ja som neštandardný politik. Na to nemusím nič tajiť. To je jedno, ja všetko poviem tak, ako to je. Ale pozrime si tu na toho štandardného politika, napríklad vašeho šéfa strany, premiéra našej krajiny. To je typický štandardný politik. Áno? Typický štandardný politik. Ako začínal tento typický štandardný politik? No tak sme si vypočuli hlas podobný Robertovi Ficovi, nám oznámil všetkým v tejto krajine, že vlastnou hlavou hneď zarobil 50 miliónov. Potom tunák sme zistili, že za ním stoja rôzni oligarchovia, ktorí sú spoluzakladatelia strany. Čiroký, Por, Brhel, Výboch. Má svojich oligarchov. A čo musí robiť? No musí to všetko tajiť. Nemôže doísť a takto, jak ja, povedať veci napriamo. Nie, on to musí tajiť a keď musí niečo tajiť, musí klamať. On nemôže ľuďom povedať, viete čo, najprv musíme nechať nažratých našich oligarchov, potom trošku do toho vlastného vrecka ten alobal z tých horno-nitrianských baní musíme podostávať. No a potom, keď niečo do nejaké pinac ostanú, tak potom dáme ľuďom. A toto môže, myslíte, povedať? Nemôže. On musí klamať. A dokonca ešte dojde sem a začne moralizovať, začne sa vyjadrovať ku mne. Tak sa pozrime, ako sa tento štandardný typ politika správa v svojom vlastnom súkromnom živote. Tak si otvorím noviny a pozriem Nový čas a vidím fotku Roberta Fica na viedenskom letisku, stiahnuté gate, objíma frajerku, objíma milenku. Ale ja mám pocit, že on je ženatý chlap. Myslíte, že môže doma povedať manželke, tak ja som tam bol s nejakou milenkou? No nie, musí klamať. Aj v tom súkromnom živote musí klamať. Ale poďme do súčasnosti. Máme tu takú modelku šteklivých pánskych magazínov. Ešte pred chvíľou tu ukazovala prsia, riťku na celé Slovensko, liepala sa holá po traktore a dneska je na úrade vlády štátna radkyňa, milenka pána Fica. A myslíte, že on môže domov povedať, že toto je moja frajerka? No nemôže, on musí klamať aj v tom súkromnom živote. Ja nemusím, ale on musí. Toto je typický štandardný politik. Klame v súkromí, klame v politike, klame stále. Nič inému neostáva. Ale vráťme sa teda k tej téme. Prečo takýmto groteskným spôsobom, takéto groteskné zariadenie chránia najväčšie špičky tohto štátu? Za tým musí byť niečo veľké. No a skončím tým, čím som začal. Že keď ja niečo mám na srdci, alebo nejakým niečím za mňa prídete, ja som ten neštandardný typ politika. Ja dojdem a poviem, ako to je. Nemusím nič skrývať a preto nemusím klamať. A tak toto budem robiť aj naďalej, aj keď sa vám to nepáči. Štyri faktické poznámky na vaše vystúpenie. Pán poslanec, končí možnosť prihlásiť sa s faktickou poznámkou. Pán poslanec Dostál. Pán poslanec Kollár, s ničím z toho, čo ste hovorili, sa dá súhlasiť, ale ja by som vás chcel vyviesť z jedného omylu. Smer nie je štandardná strana. Smer tak iba o sebe hovorí. A dokonca Robert Fico, keď začínal zarábať vlastnou hlavou, tak hovoril o Smere ako o neštandardnej strane. Odporúčam vám napríklad jeho rozhovor z denníka Slovo z roku 2000, kde hovoril, a ten rozhovor sa volá, že úspešné sú neštandardné strany a Robert Fico tam hovorí, že všimnite si, kto je úspešný. Neštandardné strany ako HZDS, SDKU, Smer, klasické politické subjekty s dobrými štruktúrami a ideológiou zlyhávajú, pretože nemajú v tomto prostredí priestor na vlastnú politiku. Takže keď dnes hovoríte o tom, že
tí štandardní sú zlí a dobrí ste vy neštandardní, tak v podstate len opakujete to, čo hovoril pred 17 rokmi Robert Fico. Pani poslankyňa Jurinová. Ďakujem pekne. No áno, pán poslanec, aj mňa uráža váš spôsob komunikácie, uráža ma aj váš spôsob života. Nie je to v poriadku, ale v tom klamaní máte úplnú pravdu. Pre spoločnosť je priateľnejší človek, ktorý klame, ako ten, ktorý dokáže otvorene hovoriť pravdu. Je to fakt na zamyslenie. Pán poslanec Mihal. Už vám môžeme zastaviť čas? Mám 2 minúty. Dobre. Pán poslanec Kerry, nech sa páči. Pán poslanec Kollár, vaše vystúpenie bolo presne v štýle, aký som očakával. Najlepšia obrana je útok. Viete mi prosím vás prezradiť, že pri vystúpení predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, kde sa čo len jedným slovkom zastal čistého dňa, ak sa niekoho zastal sa ministra práce sociálnych vecí Jána Richtera a povedal dôvody, pre ktoré si myslí, že dôvodová správa, ktorú uviedli navrhovatelia, dôvody odvolania ministra práce sociálnych vecí a rodiny Jána Richtera sú na vode. Pán poslanec, čo sa týka odborníkov na túto tému, ktorých ste spomenuli, ja spomeniem jedno, a už som to povedal na margo faktickej poznámky k pani Verešovej, ale vy ste tu neboli, bola tu len vaša stolička a tá zrejme nepočúvala. Keď hovoríme o odborníkoch, Peter Kulifaj, predseda komory sociálnych pracovníkov, nezávislý odborník, člen kontrolnej komisie v čistom dni. Existuje písomné vyjadrenie, v ktorom sa pán Kulifaj pri schvaľovaní záverečného protokolu vyjadril za to, aby akreditácia čistému dňu nebola odňatá, aby resocializačné stredisko Čistý deň naďalej zostalo v systéme. Pán poslanec, ešte jeden rozdiel, konkrétny príklad trebárs medzi nami. Keby sa nestalo tá komunikácia, ktorá vyšla na verejnosť a ktorou sa teda chválite, tak mňa by nielenže mediálne zničili médiá, politicky by som bol mŕtvy, prišiel by som asi o všetky funkcie, ale najväčšia tragédia by bola, že by sa na mňa vykašľala aj moja manželka. Ďakujem. S reakciou na faktické poznámky pán poslanec Kollár. To máte ľahké, vás nikto nepozná. Ja vás prvýkrát počujem. Viete, a na záver ja by som ešte pánovi Fico odkázal. My keď budeme vo vláde o 3 roky, tak ja nevyhodím celý personál, ako ste to urobili vy. Ja si slečnu Tročkovú nechám, lebo očakávam, že už bude zapracovaná. A zas tu bude ten veľký rozdiel. Ja nebudem musieť klamať, pretože ja nemám žiadnu manželku. A nebudem musieť tvrdiť, že mám radkyňu, dokonca hlavnú a štátnu. Ďakujem.